Dnes sme na našej tlačovej konferencii predstavili médiám, v akých problémoch sú ľudia v chudobe. Lebo chudoba je aj ľudskoprávna otázka. Totižto, keď je človek chudobný, stáva sa zraniteľným a najmä ten systém štátny, ktorý má podporovať ochranu jeho dôstojnosti, ak nezareaguje, tak aj to je porušenie základných ľudských práv. Bo keď človek začne prepadávať chudobou, tak prepadne na samé dno a tam už je zničená jeho ľudská dôstojnosť. Za svojich 20 mesiacov mandátu, sledujúc stav obyvateľstva, ale aj tie podnety, ktoré mi chodia nie od ľudí len chudobných, ale aj od ošetrovateľov alebo poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, ktorí sa už na tie diery v systéme nemôžu pozerať a nám to avizujú, sme sa snažili aj po konzultácii s expertmi alebo s ľuďmi, ktorí sa venujú chudobným, s charitatívnymi organizáciami, s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, s akademickou obcou a s ministerstvami, sa nám podarilo vláde a parlamentu sformulovať pozičný dokument verejného ochrancu práv, ktorý sme odovzdali a kde sme identifikovali 4 základné problémy, ktorým by sa vedel systém napraviť a pomôcť tým najzraniteľnejším. Tie oblasti sa týkajú predovšetkým sociálno-zdravotnej starostlivosti. Sociálno-zdravotná starostlivosť sú 2 pomyselné oblasti, ktoré musia zareagovať práve v situácii, keď sa človek dostane do ťažkej životnej situácie. Zostane na ulici, je ťažko chorý, majú zareagovať tieto 2 systémy. Lenže často z nášho pozorovania sa javí, že tieto systémy nie že sa začnú približovať, ale často sa v situácii človeka tak od seba vzdialia, že prepadne ten človek to pomyselnou dierou. A v tomto pozičnom dokumente sme identifikovali viacero odporúčaní, ako tieto systémy k sebe približovať. Jedna oblasť je poskytovanie zdravotnej starostlivosti neplatičom na zdravotnom poistení. Štát má nastavený nejaký model a štát hovorí, že neplatičom sa dá len neodkladná zdravotná starostlivosť. Ale prax ukazuje, a sú na to aj seriózne výskumy, že ak štát si myslí, že ušetrí, že morálne samozrejme trošku aj vytrestá tých neplatičov, tak je to veľký omyl, lebo ten neplatič, keď dostane len neodkladnú zdravotnú starostlivosť a neplatí sa mu taká tá pravidelná, preventívna liečba, tak skončí v drahom systéme. On vlastne spôsobí o mnoho vyššie náklady na záver, keď má neliečenú chronickú chorobu. Lebo obsadí intenzivistické lôžko, kde je treba viac lekárov, viac sestier. To znamená, je to náročnejšie. Takže naše odporúčanie ministerstvu zdravotníctva je, aby si to celé ešte prepočítalo a nezvážilo zmeniť ten systém. Aby možno došlo k lepšiemu balansu, princíp zásluhovosti, to znamená, kto platí si zdravotné poistenie, by mal dostať plnú, versus princíp nejakej solidarity s tými chudobnými. Ďalej tento systém hovorí, že síce ten, kto je neplatič po novom, dostane liečbu chronického ochorenia, ale v pracovnej skupine nám lekári hovorili, pán ombudsman, ja keď mám v ambulancii človeka, ktorý mi v počítači vyskočí ako neplatič pod jeho rodným číslom, ja neviem identifikovať, či je to chronická choroba a najmä, či mi tá zdravotná poisťovňa uhradí platbu za tento úkon. Preto odporúčanie vláde, ministerstvu zdravotníctva, aby sa prijal nejaký katalóg chronických chorób, ktoré tam spadnú, aby aj ten všeobecný lekár mal tú právnu istotu, že dostane za toho človeka zaplatené. Ďalej treba doladiť systém sociálny, pokiaľ človek už ukončí hospitalizáciu a nemá ho kto v prirodzenom prostredí sa o ňo starať. Teda nečaká ho niekto doma, kto sa bude starať o jeho doliečenie, následné doma. Situácie ukazujú, to nám avizovali aj mimovládne organizácie, ktoré sa venujú ľuďom bez domova, že ľudí vyloží sanitka na zastávke MHD alebo pred bránami nocľahárne alebo útulku. Niekedy sa tí lekári aj snažia, že držia toho pacienta na hospitalizácie, ale je to aj nefér voči tým lekárom, lebo
ten lekár není poskytovateľ sociálnej starostlivosti. Tá sociálna starostlivosť sa má už začať pripravovať ešte pár dní predtým, než ten človek odíde z nemocnice. Ďalší problém, napríklad útulok de Paul, sestra Bernadetta hovorí, pán ombudsman, my by sme aj chceli ošetrovať rany tých ľudí. My by sme chceli poskytovať ošetrovateľskú starostlivosť. Máme na to aj kvalifikáciu, ale zdravotná poisťovňa nám to neuzná, lebo nie sme v sieti poskytovateľov. Tu na základe nášho odporúčania nastáva dobrá zmena. Vláda sa zamyslí nad tým, že sa ošetrovateľská starostlivosť bude môcť poskytovať aj napríklad v útulkoch cez aj ADOSku, to je agentúra domácej ošetrovateľskej starostlivosti alebo mobilné hospice, že budú chodiť do tých útulkov k tým pacientom. Zase, aby nekončili na náročnom intenzivistickom lôžku alebo na áre ľudovo povedanom. Ďalej prípady ukazujú, že často ľudia, ktorí sú na ulici, trpia závislosťou na alkohole, na drogách. A tá závislosť, tie psychiatrické choroby sa im prehlbujú. A to preto, že systém im dneska dá len možnosť prespať a ráno musia odísť z tej nocľahárne. A my sa pýtame, že nebolo by férovejšie tých ľudí prijať do lepšej formy, vyššej formy sociálnej starostlivosti, pripraviť ich na to odvykanie. Aj odvykaciu kúru im preplatiť, ak je aj neplatí zdravotného poistenia, aby sa pomaličky ten človek pozviechal, z tej ulice dostal a integroval. Teším sa veľkému záujmu médií, tu boli etablované médiá, veľmi sa tomu teším, že aj tie médiá si všímajú tých, ktorí sú v tom kúte spoločnosti a že nám sa týmto dokumentom, ale aj záujmom expertov a expertiek podarilo dať to ľudskoprávne svetlo do tých temných kútov našej spoločnosti, kde sú v kúte skrčení tí najslabší, ktorých si málo kto všíma v našej spoločnosti.